dnešný meetup je teda zameraný primárne na virtuálnu realitu a na to, čo sa v nej dá robiť, a teda nie len v oblasti videohernej tvorby, ktorá teda je pre nás veľmi známa a veľmi prirodzená, ale taktiež možno aj v iných oblastiach, v ktorých má virtuálna realita dosť výrazné a teda dosť efektívne využitie. Jedna z takýchto oblastí je teda aj terapia vo virtuálnej realite, na ktorú sa Martin Polák ako psychológ špecializuje. Je vlastne zakladateľom spoločnosti Virtuo, čo je prvé psychologické centrum v Čechách a na Slovensku, ktoré sa teda venuje práve tejto forme terapie. Konkrétnejšie sa to volá teda expozičná terapia vo virtuálnej realite. Ale teda o tom vie určite viacej Martin ako ja, čiže to sa tu ani nebudem pokúšať vysvetľovať. No a teda okrem iného sa venuje výskumne, ja to prečítam, pretože to sa nedá zapamätať, a výskumne sa venuje najnovším trendom v oblasti efektivity a implementácie nových foriem kognitívno-behaviorálnej terapie. A potom tu máme tú expozičnú terapiu a taktiež je napríklad členom Európskej spoločnosti pre výskum internetových intervencií a tak ďalej a tak ďalej, a myslím si, že práve dokončuje aj svoju PhD prácu, ktorá aj práve s touto oblasťou súvisí. Takže ja som veľmi zvedavý, ako to teda je s VR-kom aj mimo toho nášho herného sveta. Dúfam, že ste aj vy, a Martin nám o tom povie viacej. Martin, nech sa páči. Tak ďakujem pekne za slovo, Maroš, aj za takéto predstavenie a hlavne teda za pozvanie. Pozdravujem všetkých, ktorí sa pripojili a sledujú toto. Teda krátko aj k mojej osobe, moje meno je Martin Polák, som psychológ a budem vás prevádzať dneska druhou časťou tohto 77. meetupu SGDA, ktorá možno teda bude pre niektorých z vás trošku netradičnejšia, pretože prechádzame z toho herného aspektu virtuálnej reality do toho neherného, psychologického, terapeutického. Dnes vám predstavím koncept expozičnej terapie vo virtuálnej realite, čo je teda veľmi moderný koncept, ktorý kombinuje prvky konfrontačnej terapie, čo je psychologická metóda, ktorá vznikla v 60. rokoch minulého storočia. Takisto metódy kognitívno-behaviorálnej terapie, čo je veľmi vedecká metóda psychoterapeutická, ktorá má jednak najväčšiu evidence base, to znamená, je vedecky najviac výskumne podložená a má veľmi vysokú efektivitu v liečbe širokého spektra nielen tých psychických porúch, ale naozaj rôznych zdravotných problémov. A zapájame teda do toho inovatívnu technológiu, ktorou virtuálna realita jednoznačne je. Není to tak, že by sme boli teda prvé takéto psychologické centrum na svete, ale tie centra už existujú, ale v tomto našom slovensko-českom kontexte sme jednoznačne pionieri. Možno krátko aj k mojej osobe. Začínal som študovať psychológiu na Trnavskej univerzite. Počas už bakalárskeho štúdia som vlastne odišiel do Nemecka, do Mníchova, kde som mal možnosť študovať na jednej z tých lepších európskych univerzít, na Ludwig Maximilians Universität München. A už toto samotné štúdium bol pre mňa taký eye-opener, že tá psychológia sa dá študovať už aj na tom bakalárskom stupni, ako keby inakšie, trošku interaktívnejšie. Potom som študoval ďalej na Viedenskej univerzite a taktiež na univerzite v Gráci, kde, ako už Marian spomínal, si ukončil doktorát na tému efektivita a implementácia nových foriem kognitívno-behaviorálnej terapie. No a pred pár týždňami som sa vrátil naspäť na Slovensko a založil som tu teda Virtuo. Si môžeme krátko prejsť, čo nás vlastne dneska čaká. Povieme si o tom, že čo to vlastne je tá expozičná terapia vo virtuálnej realite, aké sú jej výhody oproti možno tým takým starším, tradičnejším face-to-face terapeutickým metódám. Porozprávame sa o tom, aká je efektivita tejto metódy, čo je teda moja výskumná doména. Povieme si, aké princípy musia byť dodržané, aby sa dalo vôbec hovoriť o nejakom terapeutickom efekte tejto metódy. Neskôr sa porozprávame aj o nových trendoch a blízkej budúcnosti expozičnej terapie vo virtuálnej realite. Ja som si teda pre vás pripravil aj také 4 krátke videodemonštrácie, ako
ako táto metóda môže vyzerať pri liečení alebo teda terapii aviofóbie, čo je chorobný strach z lietania. Len keď sme si to skúšali, tak to na tom môjom počítači bol ako nešlo tie YouTube videá, takže potom vám to Maroš skúsi nasimulovať. Na konci verím tomu, že zostane aj nejaký čas pre diskusiu. Čo to teda je vlastne tá expozičná terapia vo virtuálnej realite? Odkiaľ tento koncept prichádza, kam ho zaradiť? Myslím si, že aby sme zodpovedali túto otázku, je dôležité pozrieť sa možno o taký malý krok späť na koncept virtuálnej reality všeobecne. Ak si zoberieme virtuálnu realitu v medicíne, tak je to stále nový trend v liečbe naozaj širokého spektra, nielen tých psychických poruch, ale rôznych iných zdravotných komplikácií. Ak zase ideme možno okolo vedľa do tej psychológie, tak sa teraz rozprávame o expozičnej terapii vo virtuálnej realite. No a to je metóda, ktorá, ako som už spomínal, vychádza z tej kognitívno-behaviorálnej terapie, či už teoreticky alebo prakticky využíva jej východiska. No a tá kognitívno-behaviorálna terapia, tá zasa vychádza z presvedčenia, že to, ako sa my ľudia správame, ako rozmýšľame, má priamy vplyv na to, ako sa cítime. A ak možno trošku produktívnejším a pozitívnejším spôsobom zmeníme naše správanie v konkrétnych situáciách a naše uvažovanie v veciach, udalostiach, situáciách, tak to má samozrejme, ako sa cítime na to naše emočné prežívanie. A myslím si, že teda všetci, čo sme tu, tak sa zhodneme na tom, že v živote človeka ide o to, aby sa mal dobre a aby ten život bol príjemný. A táto metóda tomu vie veľmi efektívnym spôsobom napomôcť. Ten hlavný rozdiel medzi klasickou kognitívno-behaviorálnou terapiou a tou expozičnou terapiou vo virtuálnej realite je v tom, že samotná expozícia, alebo teda konfrontácia s tými obávanými situáciami, podnetmi, stimulami sa nedieje v tej reálnej realite alebo virtuálnej realite. No a to si so sebou prináša viacero výhod. Jedna z tých najhlavnejších výhod je určite v tom, že sa dá veľmi dobre kontrolovať to prostredie virtuálne, kedy napríklad ten terapeut vie klientovi veľmi, veľmi dobre namodelovať, nasimulovať to virtuálne prostredie tak, že ho prispôsobí jeho aktuálnemu stavu alebo možno aj tempu jeho terapeutického a liečebného pokroku. Ak si zoberme príklad aviofóbie, ako som už spomínal, čo je teda chorobný strach z lietania. A tu si treba povedať, že v tej celkovej všeobecnej populácii je zhruba 2-7% ľudí, ktorí týmto strachom trpia. A keď sa pozrieme na Slovensku, tak to znamená, že tu máme zhruba 100 až 400 tisíc ľudí, ktorí majú veľmi intenzívny strach už len pri pomyslení na to, že by mali teda lietať alebo byť v lietadle. A znamená to pre nich signifikantný významný stres. Už len samotná myšlienka teda na to, že by mali letieť, a v nich spôsobuje chaotické myslenie alebo teda také katastrofické myslenie typu, že to lietadlo určite spadne, havarujeme. Predstavte si, ako náročné musí byť toto, keď niečo takéto behá človeku hlavou a on tomu naozaj verí. A takisto teda na tej fyziologickej úrovni títo ľudia zažívajú proste výrazné reakcie, ako napríklad kúšenie srdca, potenie, tras a tak ďalej. Čiže sú to vážne stavy. No a my v tej virtuálnej realite vieme týmto klientom nasimulovať rôzne scenáre, ktoré súvisia s týmto ich strachom. A vieme ich prispôsobiť tak, aby z toho teda mohli nejakým spôsobom profitovať, vieme to namodelovať takým spôsobom, ako by to v tej reálnej realite nebolo možné. Alebo ak by to aj bolo možné, tak by to bolo logisticky a ekonomicky veľmi náročné teda. Tak teraz nasleduje taká séria 4 krátkých videodemonstrácií, kde uvidíte rôzne virtuálne scenáre nadizajnované v kontexte aviofóbie. Či už to bude samotné čakanie doma na jazdu taxíkom na letisko, alebo už teda tá jazda v tom taxíku na letisko, alebo boarding, vzlietnutie, priebeh letu, pristátie. Skúste si všímať tie jednotlivé premene, ktoré sa v tých virtuálnych scenároch menia, ako napríklad, ja neviem, čas dňa, alebo počasie, alebo prostredie, zvuky z prostredia, jednotliví ľudia. Pretože toto sú tie premene, ktoré v tom virtuálnom prostredí idú ako keby najľahšie namodelovať a najľahšie sa dajú meniť. Takže ja teraz poprosím Mariana, aby nám pustil videa.
They also met with members of the Kennedy family. Tomorrow marks the 50th anniversary of President Kennedy's assassination. We're going to have special coverage of that event in tomorrow's show, so please be sure to watch. More precipitation. The entire region will be affected by the coming storm. Close the windows and stay indoors so you don't get wet. Don't forget, the state has declared a state of emergency due to the high level of rain and strong winds. An airplane has crashed in New York State early this morning. According to the information released to the press, the accident killed all 113 people on board. Let's hear the latest from Jill Adams, our New York correspondent. Their own lives. It won't take long to get to New York. Videli ste teraz tie 4 krátke videodemonstrácie, ako to asi vyzerá v kontexte aviofóbie, alebo teda chorobného strachu z lietania. A možno ste si všimli, že teda tieto demonstrácie mali určitú hierarchiu, že teda mali nejaké smerovanie postupné. Tá expozícia bola stupňovaná a prebiehala od scenára, kedy ten klient ešte len čakal vo svojej izbe, potom teda nasadol do toho taxiku. A toto je už situácia, kde väčšina tých fobikov skutočne veľmi zúskosne, pretože tá najobávanejšia situácia, čiže pobyt v samotnom lietadle, sa blíži. A my to vieme veľmi dobre teda simulovať a modelovať. Potom ste videli boarding, vzlietnutie, ako to môže vyzerať v samotnom lietadle, ako dlhé a intenzívne môžu byť turbulencie, koľko je tam tých ľudí a tak ďalej. Dôležité je povedať, že táto expozícia sa nikdy teda nedieje bez dohody s tým klientom. My tam proste nemôžeme toho klienta hodiť do toho virtuálneho prostredia, ale musíme ho na to pripraviť, čo teda vo väčšine prípadov trvá tak 4 sedenia. Na to 5. už väčšinou začína tá ľahká expozícia. Vytvorí sa proste hierarchia, situácia, začína sa tou najmenej nepríjemnou. No, ale aby som sa vrátil ešte k tým výhodám expozičnej terapie vo virtuálnej realite, tento postup modelovania a hierarchie tých jednotlivých scenárov sa dá veľmi dobre aplikovať pri veľmi širokej škále situácií, čo by teda v tej realite bolo či už logisticky alebo ekonomicky veľmi náročné. Tu sa rozprávame o scenároch napríklad pre strach zo zvierat, strach z jazdy autom alebo z výšok, lekárskeho vyšetrenia a tak ďalej. Je týchto scenárov skutočne veľa. A toto všetko veľmi výrazne znižuje čas potrebný na úspešnú terapiu a v konečnom dôsledku šetrí peniaze toho klienta, pretože sa expozícia deje vlastne v jednej miestnosti, stačí, keď si nasadíte ten headset. Je to v prítomnosti terapeuta, ktorý môže hocikedy, keď je treba, zasiahnuť a samotná expozícia sa môže teda zopakovať toľkokrát, koľko je potrebné. Keď chceme porozumieť tomu, ako vlastne funguje expozičná terapia vo virtuálnej realite, je v princípe úplne jedno, o aký typ fóbie alebo úzkostnej poruchy sa jedná. Dôležité je aplikovať také 3 základné piliere, bez ktorých sa nedá hovoriť o nejakom terapeutickom efekte.
ten prvý pilier je ako keby pomôcť tomu klientovi alebo spolu s ním porozumieť tomu, ako jeho strach vlastne vzniká a aké spôsoby uvažovania o situáciách a aký typ správania pomáha ten strach udržovať. Potom treba toho klienta naučiť ten strach kontrolovať a zachytiť ho ako keby hneď v zárodku a nakoniec ho nechať konfrontovať s tým strachom alebo teda s obávanými situáciami a toto sa deje vo virtuálnej realite, ako sme mohli vidieť. Ja keď sa ešte vrátim možno k tomu prvému bodu, porozumenie strachu, tam nás až tak nezaujíma, že čo všetko v tom živote klienta ako keby viedlo k tomu, že sa stal fobikom. Skôr nás zaujímajú tie triggers alebo spúšťače toho strachu a aké, ako som už spomenul, aké formy správania a aké formy uvažovania prispievajú k tomu, že on zostáva v tom bludnom kruhu fobickom, ako sa teda hovorí. Čo sa týka kontroly strachu, tam sa to dá veľmi dobre pomocou nahradenia tých neúplne funkčných spôsobov uvažovania o situáciách, ktoré v človeku vytvárajú strach, nahradenia funkčnejšími, produktívnejšími spôsobmi uvažovania a myslenia, relaxačnými metodami a tak ďalej. No a samotná konfrontácia so strachom, tak tá musí byť úplná. Je veľmi zaujímavé, že teda tí fobici často oni aj konfrontujú svoj strach, pretože či už o tom počuli, že by to tak mali robiť, alebo cítia, že proste oni majú čeliť svojim strachom, že to je ten správny spôsob, ako ich zvládnuť, len oni v tej reálnej realite nečelia tým strachom ako keby psychologicky správnym spôsobom. Pričom, keď si zoberieme napríklad akrofobikov, čiže ľudí, ktorí majú chorobný strach z výšok, tak oni aj idú na ten balkón vyvýšenej budovy alebo idú na akékoľvek vyvýšené miesto a zostanú teda v ňom a ak sa majú pozrieť dole, tak oni sa aj pozrú dole, ale pozrú sa cez prsty na rukách alebo sa pozrú ponad plece alebo sa po celý čas krčovito teda držia za ruku tej osoby, s ktorou sú tam, pretože oni by tam bez tej osoby sami aj tak vôbec nikdy nešli. No a keď je ten strach už tak intenzívny, že ho nezvládnu, tak proste zídu z toho miesta dole. Čiže my máme situáciu, kde nastala konfrontácia, ale tá konfrontácia nebola úplne správna. A v tej virtuálnej realite sa dá veľmi dobre ako keby nechať toho človeka skúsiť alebo zažiť ten zážitok toho, že oni vedia svojmu strachu čeliť ako keby na 100% úplne, vedia v tej obávanej situácii vydržať. A vo väčšine prípadov ani netreba vydržať dlhšie v tej situácii ako 20-30 minút a ten človek sa ako keby už dokáže zrelaxovať v tej situácii, pretože strach má svoju krivku v čase, ktorá teda ten strach slabne časom. No a my potrebujeme v tej virtuálnej realite, a ono to aj veľmi dobre ide, sprostredkovať tomu klientovi zážitok, že on sa v tej situácii vie uvoľniť a vie o nej postupne začať aj uvažovať trošku iným produktívnejším spôsobom. To znamená, že naučí sa, že tá obávaná situácia nie je tak obávaná, ako si myslel. Čiže toto sú také tri piliere, ktoré musia nastať, aby sa dalo hovoriť o nejakom terapeutickom efekte. Čo je zaujímavé je, že približne 1/4 tých fobikov aj po ukončení terapie ako keby zrelapsuje a vráti sa naspäť do tých starých spôsobov uvažovania a správania, ktoré nie vždy sú produktívne a ako som už spomínal, prispievajú k tomu, že ten fobický kruh je udržovaný. No a my vo Virtuo sme pre nich pripravili ako keby také bezplatné kontrolné sedenie, ktoré odporúčame absolvovať po zhruba 3-6 mesiacoch po ukončení terapie, kde si majú možnosť pripomenúť, ako dôležité je konfrontovať, teda úplne konfrontovať správne a vždy znova a znova precvičovať tie naučené, produktívnejšie, funkčnejšie spôsoby uvažovania a správania o tých obávaných situáciách. Ak hovoríme o efektivite akejkoľvek liečebnej alebo terapeutickej metódy, tak je dôležité povedať, že správny vedecký výskum musí akúkoľvek liečebnú metódu porovnať s kontrolnou skupinou a či už to je teda kontrolná skupina, kde nedochádza k žiadnej liečbe, to môžu byť čakatelia na liečbu alebo nejaký spôsob placebo, ktorý je podaný tejto kontrolnej skupine, alebo teda porovnať tú novú metódu s kontrolnou skupinou, kde prebieha liečba už etablovanou a najefektívnejšou metódou v tom odvetví alebo v tej oblasti, o ktorej sa práve rozprávame. No a keď si zoberieme teda
efektivitu expozičnej terapie vo virtuálnej realite, tak je táto metóda porovnaná s kontrolovanou skupinou, kde neprebieha žiadna liečba, tak to je veľmi efektívna metóda. Keď si zoberieme čísla, zhruba 50 až 80% tých ľudí, ktorí si prejdú touto metódou, samozrejme v závislosti od konkrétneho typu fóbie a intenzity symptómov, sa vylieči. To znamená, že táto terapia je veľmi efektívna, keď si to zoberieme na čísla, pretože 50 až 80 ľudí zo 100 je v psychológii a v terapii veľmi dobré číslo. Ešte zaujímavejšie je, že k tomuto liečebnému efektu dochádza pri terapii fóbii už po 10 sedeniach približne, čo automaticky teda radí túto metódu medzi najefektívnejšie v terapii fóbii. Je preto len pochopiteľné, že ten vedecký výskum keby vždy znova potvrdzuje, že táto metóda je obľúbená jednak medzi mladými ľuďmi, na druhej strane aj medzi špecifickými fóbikmi alebo špecifickými fóbiami. To sú tie typy situácií, kedy ten strach je konkrétny, ako napríklad už spomínané výšky alebo lietanie, jazda autom, lekárske vyšetrenie a tak ďalej. Keď sa porovnáva efektivita expozičnej terapie vo virtuálnej realite s už etablovanou a najefektívnejšou liečbou, pri fóbiách je to jednoznačne kognitívno-behaviorálna terapia, tak tieto dve metódy majú rovnakú efektivitu, akorát, že teda ak ten kognitívno-behaviorálny terapeut chce s tým klientom byť na začiatku pri tých expozíciách, tak ho proste musí ísť, musí ho sprevádzať pri tých expozíciách, ide s ním na to druhé, šieste, desiate poschodie, neskôr úplne na strechu tej výškovej budovy, čo v tej expozičnej terapii vo virtuálnej realite ako keby odpadá, pretože sa deje v jednej miestnosti a výrazne šetrí teda čas a určite aj finančné náklady, ktoré sú spojené s touto metódou. Ten dôvod, prečo je tá efektivita tak vysoká, je určite aj tým, že tá virtuálna realita ako keby je taký predstupeň reálnej reality, kde tá expozícia ešte nie je tak nepríjemná, ako by bola naživo, ale napriek tomu už má takú vysokú efektivitu a ten terapeutický účinok je tam tak hmatateľný, že ostáva ako keby aj po ukončení terapie ešte dlhé roky. A je to tým, že ten mozog sa na vnemy a podnety z virtuálneho prostredia vie veľmi rýchlo adaptovať a vníma tie virtuálne podnety, ako keby boli reálne. To znamená, vy dostanete v tom virtuálnom prostredí nejakú informáciu, ktorá nie je reálna, ale váš organizmus, vaše telo zareaguje, ako keby ten stimul, ten podnet bol reálny. No a toto dáva samozrejme, toto je obrovská vec, s ktorou sa dá v tej terapii veľmi dobre pracovať. Ak sa bavíme o nových trendoch a budúcnosti tejto metódy, tak z technickej stránky je určite budúcnosť expozičnej terapie vo virtuálnej realite zvyšovanie tzv. Imerzívnosti, alebo teda ponorenia sa do virtuálnej reality, kde platí, že čím realistickejšie je to virtuálne prostredie, tak tým ľahšie sa ľudský mozog v pozitívnom slova zmysle nechá oklamať tým virtuálnymi podnetmi, stimulami a reaguje na ne tak, ako keby boli reálne. Určite je budúcnosť aj v zlepšovaní tej grafickej stránky, na tom sa samozrejme stále pracuje, tá technológia ide masívnou rýchlosťou dopredu. V súčasnosti sa to ponorenie do virtuálnej reality deje primárne na audiovizuálnej rovine, to znamená, každý, kto si nasadí ten headset, tak interaguje v tom virtuálnom prostredí, ako keby primárne na základe toho, že zapojí svoj zmyslový orgán zraku a sluchu, ale ten najnovší výskum a hlavne teda vývoj sa snaží ako keby zapájať aj ďalšie zmyslové orgány ľudské, ako je napríklad čuch alebo hmat, čo samozrejme má za následok jednak intenzívnejšie ponorenie do tej virtuálnej reality a s tým spojený aj ako keby ešte silnejší ten terapeutický efekt. Takto nejako vyzerá VR so špeciálnou maskou, ktorá dávkuje človeku zmes vôní, ktoré pasujú ku konkrétnemu virtuálnemu scenáru, v ktorom sa práve nachádzam, a tým pádom aj prehlbujú to ponorenie do virtuálnej reality. Ak sa bavíme o tom, ako môže človek zapájať ďalší zmyslový orgán hmat vo virtuálnej realite, tak to ide pomocou takéhoto špeciálneho obleku, ktorý ako keby stimuluje rôzne časti ľudského tela a tým pádom dáva človeku ilúziu dotyku v tom virtuálnom prostredí. A toto bolo veľmi zaujímavé už v roku 2012 ukázané vo filme Holy Motors
od režiséra Leoša Karaša. Určite odporúčam tento film pozrieť. Tá budúcnosť expresnej terapie vo virtuálnej realite je určite aj v zvyšovaní interaktivnosti. To znamená, ako keby väčšiemu pohybu v tom virtuálnom prostredí je dôležité nechať toho klienta zažiť si aktívnu interakciu s virtuálnym prostredím. Gameri určite vedia, že sa to dá veľmi dobre s najnovším Oculusom Quest. A čo sa týka teda expozičnej terapie vo virtuálnej realite, tak už to je otázka blízkej budúcnosti, kedy aj klienti si budú môcť aktívnejšie fungovať v tom virtuálnom prostredí, pretože sa takéto scenáre už pripravujú a programujú. Takto nejako vyzeral headset v roku 1966, keď americký počítačový vedec Ivan Sutherland, dá sa povedať, že zostrojil prvý prototyp virtuálnej reality. Tento nástroj volali, že Damoklov meč, pretože visel zo stropu, ako keby na tých špeciálnych hákoch a musel sa nasadiť zhora na hlavu. Na druhej strane tá blízka budúcnosť virtuálnej reality vyzerá asi takto nejak. Tie nové trendy sú dosť o kompaktnosti a veľmi pravdepodobne o kombinácii virtuálnej reality a rozšírenej, čiže augmented reality. Pomaly končíme. Vrátim naspäť k expozičnej terapii ako metóde, ktorá využíva virtuálnu realitu pri terapii fóbii. Tak na tejto metóde je skvelé aj to, že sa dá robiť online, to znamená bez nutnosti priamého kontaktu s terapeutom. Stačí na to vyslovene mať vlastný VR headset alebo si zakúpiť Cardboard VR, čo je teda malá škatulka kartonová s dvoma špeciálnymi šošovkami, ktorá sa dá kúpiť na internete naozaj za pár eur, určite viete. A už dokáže zabezpečiť relatívne zaujímavé ponorenie sa do virtuálnej reality. Ak ani toto není možné, tak my vieme klientom na telefónoch s operačnými systémami Android alebo iOS, vieme ich nechať nalogovať sa do tých špeciálnych terapeutických aplikácií a vieme ich ako keby sprevádzať, či už cez Skype alebo cez telefón, a tými úvodnými sedeniami a neskôr aj samotnou expozíciou. Kde teda platí, že s tými mobilmi nebude tá imerzia, to ponorenie do virtuálnej reality také intenzívne, ako keď si nasadíte headset, ale určite je to lepšie ako nič. A myslím si, že aj práve tie posledné mesiace nám ukazujú, že v budúcnosti bude potreba stále viac a viacej zapájať technológiu do psychológie a naopak prinášať tie psychologické intervencie do online priestoru iba rásť, jednak teda z toho dôvodu, že nás pandemická situácia a s ňou spojené opatrenia budú ešte sprevádzať určite nejakú dobu. Na druhej strane, povedzme si to na rovinu, žijeme v 21. storočí, čo je storočie digitalizácie a teda digitalizácia má za cieľ spríjemniť život človeka, zvýšiť jeho kvalitu, takže určite by zdravotníctvo nemalo byť vynechané ani z týchto inovácií. No ja si myslím, že to bolo z mojej strany všetko, teda k prezentácii. A ak sú nejaké otázky, tak samozrejme rád ich zodpoviem. Super, Martin, ďakujem veľmi pekne za fascinujúcu prednášku. A nejaké otázky myslím, že sú. Ja to asi rovno celé prečítam, lebo práve teraz jedna pribudla, je dosť dlhá, ešte som si nestihol prečítať. A Dominik píše, zdravím, pracujem na diplomovej práci, kde musím spraviť aplikáciu vo VR na riešenie fóbií u ľudí. Asi hlavná otázka, ktorá ma trápi, je, že ako najefektívnejšie detekovať strach u ľudí, ktorí budú fóbiami trpieť a zistiť, ako veľmi ich moja aplikácia pomáha. Nestačí mi totiž to len ich názor, že sa boja menej, ale potrebujem aj nejaké dáta. Okrem merania tepu je ešte nejaká možnosť, ako zistiť relevantné dáta, ktoré by hodnotili strach u daných ľudí? Určite áno. Existujú veľmi, veľmi presne nadizajnované psychologické a psychodiagnostické testy alebo dotazníky, ktoré sú presne na tieto situácie navrhnuté. Oni vám veľmi dobre vedia zmerať tú intenzitu symptómov, či už pred samotným sedením, alebo teda po terapii. To sa práve využíva vo výskume efektivity jednotlivých psychologických intervencií, takže určite sa dá nájsť
aj na internete sa dajú nájsť kvalitné a presné, ten termín je, že reliabilné a validné, čiže testy, ktoré merajú to, čo majú merať a merajú to spoľahlivo. Kľudne mi môžete napísať aj teda po prezentácii a môžem vám nejaké odporučiť. Môžeš hodiť svoj mail do chatu? Určite áno, samozrejme. Super, pripomínam pre tých z vás, ktorí sa možno pripojili troška neskôr, že ak pokiaľ sa chcete teda pýtať otázky, tak nám ich rovno háčte do chatu a ja ich prečítam a môžeme sa im venovať. A tu je ďalšia otázka Mapsius, to je teda tá spoločnosť, ktorá vyvíja software, ktorý ty využívaš. V pláne open sourceovať vývoj, alebo open source vývoj a spoluprácu s komunitou v tomto smere, alebo sa jedná iba o komerčný produkt, ktorý si zákazník bez kontaktu s doktormi nikdy nemôže vyskúšať? No, toto je podľa mňa skôr otázka na Psius, čo majú v pláne a na koho smerujú ich produkty a software. A teda podľa mojich informácií je to software určený pre psychológov, od psychológov. Takže oni sú totiž to, je to tým psychológov a vývojárov zo Španielska. Určite navštívte ich stránku, napíšte im, sú veľmi flexibilní. Ja som si ich vybral aj preto, že tá komunikácia s nimi bola veľmi príjemná. Vidím, že sa nebráňa absolútne vôbec inováciám, práve naopak vidia tú potrebu toho inovovať a kľudne sa im ozvite. Teda z mojej skúsenosti, keď si mi ukazoval, ako to celé funguje, tak tam bolo viac menej jasné, že aj ten ich model je taký, že oni majú vlastne svoj proprietárny headset a neumožňujú inštaláciu ani na iné. Takže keď si človek vlastne objednáva túto ich, akoby nazvime to službu, tak si to objednáva priamo aj s tým headsetom, že je to vlastne uzavretý ekosystém, do ktorého sa nedá dostať inak, ako si to celé licencovať. Je to presne tak, ako hovoríš, ten headset vyzerá takto, môžem ho krátko ukázať, je veľmi ľahučký a ja si myslím, že tá imerzia už je zaujímavá. Aktuálne teda nevyužívajú možnosť 6 degrees of freedom, ale podľa mojich najnovších informácií, pretože som s nimi v kontakte, sa na tom pracuje. Takže myslím si, že v dohľadnej dobe tu budeme mať jeden veľmi efektívny liečebný software. To je headset, ktorý potrebuješ napájať na počítač alebo funguje samostatne? No je to tak, musí sa prepojiť s počítačom, na ktorom ako keby beží v pozadí aplikácia, ktorú ten terapeut vie, ako som už spomínal, ovládať a veľmi dobre prispôsobovať aktuálnemu stavu teda klienta a konkrétnej expozícii. Ale to je teda na to, aby si tú aplikáciu ovládal, nie kvôli tomu, že z počítača beží ten program na tom headsete, nie je potrebné ho prepojiť káblom. Nie, je to wireless prepojenie. Uh-huh. OK. No myslím, že sme to čiastočne zodpovedali, ale predsa len by som sa ešte k tomu vrátil. Mal som tu napísanú otázku, či dokážu ľudia takéto aplikácie využívať aj sami. To teda vieme, že asi úplne nie, ale je to vôbec dobrý nápad? Takáto forma možno samoliežby? Toto je akože veľmi zaujímavá otázka, pretože myslím si, že v budúcnosti ten self-healing alebo self-help bude len narastať. S tým, že tie informácie sú voľne dostupné, alebo väčšina informácie je voľne dostupná na internete a človek, ktorý hľadá, si proste bude hľadať a bude nachádzať to, čo hľadá. A je teda jasné, že budú mať ľudia možnosť aj ako keby sami sa ponárať do tej virtuálnej reality. Ak zostávame v kontexte fóbie, tak tam by som povedal, že je veľmi dobré zvážiť to, ako som pripravený na to ponorenie, či nemôže nastať situácia, kedy ma to virtuálne prostredie ako keby prekvapí, možno prevalcuje. A v tomto prípade je vyslovene je odporúčané, aby sa expozícia diala s nejakým guidom, čiže s nejakým odborníkom, ktorý to vie ako keby prispôsobiť. A samozrejme, ten človek by mal byť aj pripravený nejakým spôsobom na tú ponorenie sa do virtuálnej reality. Čiže ja to vidím ako keby jednak v tom, že byť opatrný, edukovať sa, čo sa môže stať, vedieť, do čoho idem. A na druhej strane, ak je ten problém taký, že mi signifikantne, že významne bráni v mojom každodennom živote, tak je čas navštíviť ako keby odborníka. A ďalšia otázka. VR aplikácie sú vám šité na mieru? Teda je to myslené tak, že čo fóbia, to unikátna VR aplikácia alebo scenár, alebo ako to teda vlastne funguje? Presne tak. Je to tak, vidím ešte aj koniec tej otázky, kde sa teda
pýta na vývoj. Ja som neni zapojený vo vývoji tejto aplikácie, ja som ako keby, ja to beriem z toho praktického hľadiska, som užívateľ tohto softvéru. Áno, tento softvér je šitý tak, aby ako keby ponúkal v rámci každej najčastejšej fóbie jednotlivé scenáre. Psyus ponúka dokopy 70 scenárov, ktoré sú rozdelené na asi približne 18 ako keby hlavných typov úzkostných porúch alebo fóbií. Takže áno, sú to scenáre šité na mieru. Mm-hmm. Okay. Myslíš, že možno, že podobný efekt pri tej samoliežbe by mohli mať aj konvenčné hry, ak je napríklad nejaká zameraná na, ja neviem, zabíjanie pavúkov alebo niečo podobné? Dá sa, alebo takto možno, inak sa spýtam ešte, dá sa to možno aj takýmto násilnejším spôsobom, že ísť proti tej fóbii tým, že sa jej postavím z očí v oči a ja neviem, zakilujem pavúka? Ak je ten fóbik schopný zvládnuť ten stav toho tej priamej konfrontácie s tým podnetom, ktorý v ňom vyvoláva panický strach, ak je schopný takýmto agresívnym, útočným spôsobom zareagovať, tak sa to určite dá. My vieme, že že kdokoľvek sa nachádza v nejakej obávanej situácii, ktorá v ňom vyvoláva strach, tak sa v ňom proste niekde hlboko v mozgu aktivujú dva také úplne bazálne mechanizmy, fight or flight, to zrejme poznáme. Existuje aj tretia varianta, to freeze. Toto sú všetko ako keby veľmi adaptívne mechanizmy, ktoré nám pomáhajú zvládnuť tie situácie, či už z nej ujsť alebo nejakým spôsobom teda zareagovať, a ak sa to u konkrétneho človeka aktivuje takýmto spôsobom, že teda sa aktivuje ten fight modus, tak prečo nie? Ja si ale myslím, že je dôležité pripraviť sa na samotnú expozíciu, a to má svoj zmysel nechať na to vyslovene 4-5 hodín, kedy sa pracuje. Jednak sa detailne zistuje, že čo je vlastne ten problém, v akých situáciách sa vyskytuje. Na druhej strane sa ten človek učí trošku inak uvažovať o tej situácii a v konečnom dôsledku sa aj inak správať. A je tu ešte dodatok ďalší k tej predchádzajúcej otázke. Videli sme teda napríklad to lietadlo. Aké konkrétne fóbie sa dajú ešte takýmto spôsobom liečiť? Ja neviem, možno, že vyber tri také najzaujímavejšie aj s tými konkrétnymi scenármi, ak by si to vedel popísať, že ako to vlastne vyzerá. A určite teda, ako ste mohli vidieť, dneska sme videli 4 krátke videá práve z kontextu aviofóbie, chorobného strachu z lietania. Tam to bolo veľmi pekne vidieť, ako sa tie expozície dajú posadiť do určitej hierarchie, že teda nezačínalo sa tou najťažšou situáciou, kde ten klient už je v tom posadený do toho lietadla, nedaj Bože, to lietadlo je ešte plné, vonku prší a sú turbulencie. Takže má svoj zmysel zaradiť to do určitej hierarchie. Takisto to funguje samozrejme aj v kontexte, dajme tomu, sociálnej fóbie, kedy má ten človek obrovský strach sa akéhokoľvek kontaktu alebo interakcie s ľuďmi, kedy sa začína opäť ako keby najmenej nepríjemnými scenármi, ako je oslovenie neznámeho človeka na ulici a spýtanie sa na to, koľko hodín, alebo kde je, ja neviem, hlavná stanica vlaková, a potom sa prechádza do ďalších teda hierarchií, ako je napríklad malý small talk niekde v bare alebo malá prezentácia, a potom neskôr vieme simulovať samozrejme aj prednášku pred veľkým publikom v konferenčnej sále. A potom je tam ešte nespočetne veľa ďalších scenárov. Kľudne si môžete pozrieť na stránke www.virtuo.sk. Okay. Ďalšia otázka, možno aj pre teba, vrátil si sa na Slovensko. Čo fóbia z čítania milión stranových zmluv obmedzujúcich zákonov či paragrafov? Videl som túto otázku, pobavila ma. Pozdravujem. Táto fóbia, ak existuje, tak určite sa dá liečiť. A ako sa tebe osobne rozbieha biznis? Možno práve teraz nezačínaš. Samozrejme, držíme palce. Ja som bol veľmi potešený, že teda je o tento koncept záujem, alebo aspoň mám taký pocit, že je on záujem. Jednak možno aj v tej odbornejšej verejnosti, na druhej strane aj medzi lajkmi. Mám zaujímavé interakcie, mám zaujímavý feedback, čo ma teší samozrejme. Predsa len je to niečo, čo na svete síce už existuje, není to úplná novinka, ale není to dlho, čo to existuje, je to pár rokov. A na Slovensku, alebo teda v tomto slovensko-českom kontexte ešte stále neexistuje. Je to veľmi príjemné, keď
keď vidí človek, že tento koncept je zaujímavý. Mm-hmm. Pre druhých. Okay. A čo sa hier týka, je tam podľa teba nejaká cesta, ako sa možno venovať aj tejto téme? A poviem to tak blbo, ale aby som to zjednodušil, možno nie na takejto suchej profesionálnej úrovni, ale je tam nejaká perspektíva o potenciál liečiť ľudí možno aj zábavnejším spôsobom? Ja túto otázku ako keby vidím v dvoch rovinách. My sme sa už bavili o tej gamifikácii, čiže nejakom zavedení herného aspektu do akéhokoľvek riešenia nejakého tasku, nejakej úlohy. A toto z psychologického hľadiska považujem za veľmi, veľmi unikátny spôsob, ako zvýšiť, alebo veľmi kreatívny spôsob, ako zvýšiť motiváciu v každom človeku, ktorý je zapojený na tom riešení tej konkrétnej úlohy. Takže z psychológie vieme, že akýkoľvek herný aspekt má pozitívny vplyv na motiváciu a svojím spôsobom aj na výkon človeka, takže určite podporujem. Určite áno. Čo sa týka tej druhej časti otázky, nejaký teda liečebný kontext, ak je to tak nadizajnované a naprogramované, tak samozrejme hry majú obrovský aj liečebný potenciál, jednoznačne. Dobre, Martin, super. Ďakujem veľmi pekne. Myslím, že ďalšie otázky už nie sú, ale teda ak osobne budete ešte niečo mať, čo by ste chceli prebrať, možno prípadne aj nápad na nejakú hru odkonzultovať, že čo teda do nej dať a čo do nej nedať. Myslím, že v poslednej dobe sa napríklad objavuje aj veľké množstvo prípadov, kde ľudia, ktoré tvoria hry, kde napríklad veľkú časť nepriateľov sú aj pavúci, dokonca implementujú rôzne módy do hry, ktoré vlastne túto interakciu zjemňujú práve kvôli rôznym ľuďom, ktorí môžu práve s takýmito tvormi alebo rôznymi inými mať problém. Tak v čete máme mail, ešte chvíľku budeme online, tak si ho rýchlo skopírujte, potom vám to zmizne. Myslím si, že Martin bude veľmi rád, ak sa mu ozvete a rád sa s vami pobaví. Určite áno. Martin, ja ti ďakujem veľmi pekne za fascinujúcu prednášku. Pevne verím tomu, že keď korona prejde, ešte možno na nejakom ďalšom meetupe, ktorý už bude fyzicky, by sme si to mohli aj sami otestovať a vyskúšať, aby sme to videli na vlastné oči. Takže ďakujem veľmi pekne. Áno. Veľmi rád. Ja ďakujem práve aj tebe za pozvanie a za možnosť takýmto spôsobom niečo porozprávať o tejto metóde. Super. A vám všetkým teda ďakujeme ešte raz za účasť a vidíme sa niekedy na budúce.